Ja som ti zaplatila vysokú školu, dala som za to posledné euro a ty sa mi takto odvďačíš, že sa muchluješ niekde v lese s takým niktošom. Krišo nie je žiadny niktoš, dobre? Ledva zmaturoval. Bože moja, teraz čo robí, rýpe sa v autách, ale ty si vysokoškoláčka s diplomom. Ja si myslím, že máš naviac. Som dospelá a nebudeš mi rozkazovať, s kým sa môžem a nemôžem stretávať. Výborne, tak sa s ním stretávaj a kľudne s ním aj bývaj. Ale potom musíš urobiť veci tak, ako je treba. A ako je treba, babička? Privedieš ho domov, predstaví sa ako budúci za tvojej mame, tvojmu otcovi a hlavne mne. A hlavne musí slúbiť, že ťa privedie k oltáru.